moc nám to nejde. Organizácie, riadenia farmácie, ktorí... Prešlo nám prvých 10 minút. Podarilo zrekonštruovať len niektoré prednáškové miestnosti, 101, 102, tie sú nádherné. Uvidíme, či 49 minút. Je to dostatočný čas, ešte, že neoslavujeme 5. výročie, to už by sme mali za sebou. Alebo teda ten netradičný rekord, hádzanie šestiek za 60 minút v bielom plášti. 3 úspešné, to už aký by bola stovka. No, takže 98. Takže ja len takú jednu otázku, pán prodekán, aký bol tréning? Farmácie, áno. Ešte ho potrebuje prepála plášť. Poď sem, slečna. No, ja idem zistiť si. A ďalší úspešný zápis. Také naťahovanie času pre divákov. A bude stovka! Bude stovku, bolo moc ďaleko. Takže asi preto len bude hádzať Dalibor. Takže úspešný stý pokus. Takže vraj tam majú koše na každom jednom dome. Dúfam, že nie na panelákoch. Vítam vás na podujatí 60 rokov farmaceutickej fakulty. Za 60 minút padlo 165 šestiek!